Odhaduje sa, že až polovica zeleniny a ovocia, ktorá v Európe končí v odpade, je úplne nezávadná a zvyčajne je vyhodená len preto, že nesplňa estetické požiadavky. V krajinách ako Nemecko či Norsko sa preto rozšíril fenomén dumpster divingu. Ide o hľadanie jedlých potravín v odpadkových košoch. Hrabanie sa v odpade však nie je výsadov len pre tie sociálne slabšie vrstvy. Dumpster divingu sa venujú osoby zo všetkých spoločenských tried. Berú ho ako životný štýl, dobrodružstvo a formu environmentálneho aktivizmu. Jedlo z odpadkových košov im chutí a navyše ich hreje na duši. Pekné. A vy viete dobre, že mne je to veľmi sympatické. A už som tu už veľakrát spomínala, že sa zvyknem hrabať v košoch. Už som sa nechcela teda opakovať. A aby ste vedeli, ja chodím aj na burzy. A chodím veľmi rada na burzy. Aj nedávno som bola na burze. Teplo, pekne, slnečno. A už som stála na takou kopou šatstva. A zrazu prišla ku mne taká staršia pani a taká spokojná, že ma tam vidí a povedala, no, pani Vacvalová, konečne, vyberte si niečo pekné v tej sedmičke, furt v tom istom. Som ju pozdravujem, ak pozerá, ale zase v tom istom. Ale čo mám? Keď sa na teba poplatilo sa. Kedy... Dobre, dobre. No. Dobre je to dnes. No, že? Áno. No. Vyberiem aj vám na budúce dačo. Sa pohrabem. Ja no? tak chodievam na trh, ale so zeleninou, ako na tie trhy. A ty chodíš pomedzi tie stánky a bereš, čo tam majú v tých košoch. Nie, ale chodím akože na trh a najlepšie uhorky, tam má taký mladý chalanisko, strašne taký pekný, vyšportovaný, taký snedý, týmno, a čistý Adonis. Skrátka, páči sa ti. Prečo tam chodíš? No, no. Ja myslím si dokonca áno, že je gej a vždycky sa tak na mňa ako tak šibásky usmeje, keď si tie najväčšie uhorky vyberám. Ja sa tiež tak akože na ňo náspäť usmiejem, hovorím, že výborné si, že... A takto spolu... Skrátka máte vzťah. A takto sme spolu fungovali dlho. A potom som sa raz rozprával s kamarátom, som mu to hovoril a on hovorí, že ale však tebe to nedochádza, však uhorky. A mne to vtedy trtklo. Trtklo. Počujte, ja som... Hneď na druhý deň som si rovno k tým uhorkám vypýtala indulónu. Nech sa preboha, nech si to zle nevysvetlí a nech ma preboha nemá za vegetariána, lebo to by som... Na čo by to potom celé bolo? Mal z toho ťažkú traumu a už teraz predáva cukiny. Ale to už je... Išiel sa hodiť zo schodov. Ale ľudia vyhadzujú 40 až 50% potravy, čiže toto má logiku. Ja si myslím, že treba ísť ďalej. Treba si zobrať príbor, slušne sa obliecť a ísť do reštaurácie. No, a všimnite si, čo všetko na tých stoloch zostane. No tak treba pekne dosadnúť a dojesť, to budú dojedači. Alebo keď vidíte, že sú tam takí sympatiaci, tak si prisadnem, nie? No. A hovorím, no, môžem trošku a ochutnať. A tak to budú takí tí odjedači, nie? A to isté potom treba odpíjať. My sme to raz aj urobili, traja sme sa dohodli, to sme splavovali Vltavu a brčka sme si zobrali a došli sme do takého baru v Českom Krumlove, že Mojito bar. A keď niekto si objednal Mojito, my sme sa priblížili takto z boku a zodal a sme mu to vycúcli. Takže toto treba robiť. Vycúcávať nápoje, to budú brčkári. Ty budú môcť byť aj v krojoch. Brčkári. Ja som to už toto naštudovala, voľa, kedy v skrytej kamere dojížďaka takého som rád, som dojedala. Tak som ťa spoznal. No.